Optimus od Tesly prichádza o krok bližšie k ľudskej motorike, vďaka ukážke vylepšenej ruky na predstavenie jej schopností. Nedávno uverejnené video zobrazuje robota, ktorý chytá tenisovú loptu pomocou novej, ľavej ruky, ktorá sa v novej verzii dokáže pohybovať a má až 22 stupňov voľnosti. Pre porovnanie naša ľudská ruka ich má 27. Týmto sa významne nová vylepšená ruka priblížila k tej ľudskej a ukázala nám, ako sa napreduje vo vývoji robotiky. Ešte v máji 2024 Elon Musk naznačil, že je vylepšenie na ceste a 29. novembra sme videli výsledok. Posledné vylepšenie bolo možné za pomoci dosiahnutého milníka Neuralinku a taktiež Musk spomenul svoju víziu, kde by nastala kooperácia s Neuralinkom, kde by implantát N1, ktorý by bol schopný a implantovaný v mozgu, vedel hladko ovládať robotické systémy. Momentálne Optimus meria 1,68 metra a váži skoro 60 kg a je schopný niesť náklad až do hmotnosti 20 kg. Celý systém je poháňaný 2,3 kWh batériou.